Zdravím vás, priatelia. Niekoľko týždňov sme sa nevideli a po mojich cestách po Slovensku, kde sme sa stretávali spolu s predsedom Národnej koalície, s občanmi, som dostal niekoľko výčitiek, že som dávno nič nenatočil. Ja nemám potrebu pravidelne niečo natáčať, len aby som natáčal. Vždy som sa vyslovil len k témam, ktoré ma mimoriadne zaujali a považoval som ich za nutné a vhodné na akcentáciu. Včera som sa vrátil zo štvorňovej cesty, zo štvorňového pobytu v Bratislave a v okolí. Štvorňovú pracovnú cestu sme zakončili grémiom vo Zvolene. Stále vo mne doznievajú dojmy z 3.3. z mierového pochodu. Ten, kto sériu tých pochodov naplánoval, musel byť génius. Ja neviem, kto to bol. Ale skláňam sa pred ním, pretože počnúc 6. februárom, kedy to nevinne začalo v Michalovciach a pokračovalo to mesto od mesta až do spomínaného vrcholu v Bratislave, kde sa podľa hlavnoprúdových médií zúčastnilo niekoľko 100 zúfalcov. Podľa mňa tam bolo vyše 30 000 ľudí. Samozrejme, že to neviem presne potvrdiť, ani to nie je nevyhnutné. Videl som takú masu ľudí, že nebolo možné dovidieť na koniec. Takáto masa sa v Bratislave objavila naposledy 17. novembra 2021. Už som si myslel, že Slováci nie sú schopní takéhoto masívneho prejavu nespokojnosti, ale oni sú schopní. Svetielko nádeje vo mne začalo tlieť po tzv. Neúspešnom referende, ktoré bolo podľa mňa veľmi úspešné. Pretože ak sa 1 200 000 ľudí zúčastnilo referenda napriek masívnej antikampani, napriek všetkým možným pokusom o dezorientovanie ľudí, ktorí nerozumeli otázkam, boli pomýlení tzv. Predvolebným ťahom Smeru a inými sprostosťami. A napriek tomu nás prišlo k urnám 1 200 000. Z toho 97% krúžkovalo áno. To je ohromné číslo. A svedčí to o tom, že Slováci zďaleka nie sú takí vymetení, ako si niektorí mysleli, a zďaleka nie sú takí zmierení so svojím osudom, ako by sa to hodilo našim tzv. Potentátom. Takže mierové pochody boli prirodzeným vyústením tejto nespokojnosti a ja si myslím, že je to len začiatok. Je to začiatok akejsi obrody. Slovensko sa preberá a ja sa už neviem dočkať, kedy sa preberie úplne. Veľmi sa na to teším. Tešíte sa aj vy? Držme si palce a fandíme si. Do počutia, dovidenia.